Ahojte kamaráti, to som zase ja, Bobo Drobot. Dnes je krásne počasie, nuž som sa vybral na prechádzku. Nie len ľudia, ale aj ja milujem prechádzky. Nadýcham sa čerstvého vzduchu a na slniečku sa opálim. Hoci ja sa vlastne nemôžem opáliť, lebo som z kovu. No i tak sa rád prechádzam, presne ako dnes ráno. Vykračoval som si po chodníku, keď som odrazu za kríkmi čosi začul. Akési šuchoty buchoty. Bol som zvedavý, čo to je, nuž som sa prikrčil a opatrne rozhrnul konáre. Na trávniku tam čupeli Simonka a Alex. Niečo veľmi sústredene pozorovali a čosi si pritom šepkali. Ešte dobre, že mám špeciálne oči, ktorými si môžem ako ďalekohľadom všetko priblížiť. Aj teraz som zaostril zrak, lebo som chcel vedieť, čo deti tak veľmi zaujalo. Uhádnete, čo to bolo? Ak vravíte, že by to mohol byť stratený pirátsky poklad, ktorý Alex vykopal v pieskovisku, tak sa mýlite. Bol to totiž slimák záhradný. Presnejšie sivohnedá slimačia ulita, na ktorú Alex klopkal prstom a čo si pritom hovoril. Mám aj špeciálny sluch, ktorým môžem počuť aj ten najtichší šum. Napríklad bzučanie muchy v susednom meste. Natočil som teda svoje uši k deťom, aby som ich čo najlepšie počul. Slimák, slimák, vystrč rožky, dám ti maslo na pár rôžky a keď nevystrčíš, podpálim ti dom a ty zhoríš v ňom. Spieval si Alex a ako som spomínal, ukazovákom ťukal na ulitu. Neviem, či slimák pesničku nepočul, alebo sa mu nepáčila, no z domčeka pár rôžok, teda vlastne tykadlo, nevystrčil. Alex skúsil zaspievať pesničku hlasnejšie, ale Simonka ho prerušila. Možno nechce vyliesť, lebo ho stresuješ. Čo robím? Opýtal sa nechápavo Alex. Stresuješ, vysvetlila mu Simonka. To vravieva tato, keď príde unavený z roboty. Mňa v tejto práci všetko stresuje. Zajtra ráno sa mi tam ani nechce ísť. Podľa mňa... hútala Simonka. Aj ty toho slimáka stresuješ a jemu sa preto nechce vyliezť z domčeka. Alex pripustil, že Simonka môže mať pravdu. Ale čo má robiť, aby chudáka slimáka nestresoval? Myslím si, začala špekulovať Simonka, že by si nemal sľubovať, že mu natrieš na pár rôžky maslo. Lebo slimáky asi chlieb s maslom nejedia. A čo vlastne jedia slimáky? Čo ja viem? Teraz prišiel rad na mňa, aby som deckám poradil. Nechcel som ich rušiť a tak som len spoza kríkov zašepkal. Slimák je bylinožravec. Aký žravec? Začudoval sa Alex a vôbec ho neprekvapilo, že sa s ním rozpráva krík. Bylinožravec, vysvetlil som mu. To znamená, že je vegetarián, lebo papá hlavne rastliny. Aha, povedal Alex. Potom sa zamyslel a znovu začal spievať. Slimák, slimák, vystrč rožky, dám ti kapustu na pár rôžky a keď nevystrčíš, podpálim ti dom a ty zhoríš v ňom. Slimák však ani tento raz z ulity nevyliezol. S tou kapustou je to dobrý nápad, pochválila brata Simonka. Ale iste ho stresuje aj to podpaľovanie domčeka. Predstav si, ako by si sa cítil, ak by nejaký tvoj spolužiak stál pred našim panelákom a volal ťa, aby si sa s ním išiel hrať, lebo inak ti podpáli dom. Dal by som mu takú jednu do nosa, zamával pesťou Alex. Alebo by som zavolal hasičov. Tí by s húkačkami rýchlo prišli na svojich červených autách a toho chrúňa postriekali vodou, aby si na budúce rozmyslel, či chce niečo podpaľovať. Vidíš? Simonka významne zodvihla obočie. A majú slimáky slimačích hasičov? Možno majú. Zamyslel sa Alex a predstavil si, ako vyzerajú slimačí hasiči. Iste majú červené ulity, na ktorých im blikajú modré majáky. Na rozdiel od ľudských hasičov sú však strašne pomaly. Iste im trvá možno aj celú hodinu, kým z hasičskej zbrojnice vyrazia na cestu a potom sa len pomaličky plazia k miestu požiaru.
Dokonca aj ich sirény húkajú úplne pomaly. Horí, horí. Kým dôjdu k horiacemu slimákovmu domčeku, oheň možno zhasne aj sám. Alex uznal, že táto jeho pesnička nie je celkom najlepšia a tak zase zapremýšľal a po chvíli zanôtil. Slímak, slímak, vystrč rožky, dám ti kapustu na parôžky. Ak ich vystrčíš, tak sa pekne zahráme a keď nevystrčíš, tak sa nič nestane. Simonka svojmu bratovi zatlieskala, lebo to bola ozaj pekná pesnička. Obe deti si čupli k slimačej búdke a čakali, čo sa bude diať. A ja som bol zvedavý, hoci viem, že slimáky nemajú uši a tak žiaden z nich nemôže počuť Alexov spev. Slimáky sa totiž riadia len pomocou menších tykadiel, ktoré majú na hlave. Vďaka nim môžu veci ohmatávať i ovoniavať. Bolo by to zvláštne, keby sme aj my mohli všetko ovoniavať rukami. Hoci Alex si ruky nerád umýva, tak by mu možno všetko smrdelo. A ako by to vyzeralo, keby sme dostali nádchu? Kýchali by sme prsteníkom alebo malíčkom? Ako som tak premýšľal, odrazu sa stalo čosi zvláštne. Z hnedosivej ulity vykuklo najprv jedno slimačie oko, potom druhé a na to sa von vysúkal celý slimák. Prekvapene sa pozrel na Alexa, ktorý znovu natešene zaspieval. Slímak, slímak, vystrč rožky, dám ti kapustu na parôžky. Ak ich vystrčíš, tak sa pekne zahráme a keď nevystrčíš, tak sa nič nestane. Pravdepodobne sa Slimákovi nová pesnička páčila, lebo začal do rytmu kývať tykadlami. Chceli by ste sa pozrieť, ako slimáky žijú? Ľahká pomoc. Stačí, ak spustím zmenšovaciu aplikáciu. Bzzz.